či budete všetci rozumieť, myslím, že to... Ale bolo by dobré, aby si prekladal, lebo z tej asi nebude rozumieť. Koľka ti ma rozumiete tu, jak ste? Dobre? Tak by bolo dobre prekladať. Ďakujem vám. Najprv by som chcel zaďakovať... Chcel by som poďakovať... Tam nemá stena aj Sára. To je veľmi dobré. Najprv by som chcel poďakovať Pánu Ježišovi, že môžem byť na tomto mieste. Kam v tej najsáravej devrecké kajšajvo pekatný tam. Ďakujem s tebou aj tebe, že si ma spolu tu privítal. Najstuke faktor s tebou kaja kardalma. Ale ďakujem hlavne jedno, že vás stretnem v nebi. Ale najsáravej devrecké kaj arakotu men andočeri. Všetci tí, ktorí ste úprimného srdca, tu men kaj sam čače i leske, tak verím, že sa tam stretneme. Pačav arakazame andočeri. Pán Boh sa má úprimne k tým, ktorí sú úprimní. Vo vsi kaj potrebe sker manužile. Vám chcem povedať, že robíte veľmi dobre toto, čo robíte. Rozumia všetci. Kam v tome kete penav oj myštokere. Je to vaše veľmi dobré rozhodnutie. Kado si la tumaro decision kanan tume. A je to vaša zmluva s Ježišom Kristom. Fio kontrakto le Kristosa. A je to veľmi dobré. Kado si majlašo. Duch Svätý, ja ti ďakujem. Sunto ducho, menaj si v tu. Ja ťa chválim a vyvyšujem ťa na tomto mieste. A prosím ťa, rob si tu na svoju prácu. Ďakujem ti za to, že ju urobíš. A teraz ťa prosím o to, že ak má niekto nejakú potrebu, tak moju náplň, aby vedel, že si to spravil ty. Že to nie je z ľudí, ale je to z teba, Ježiš. Chválim ťa, vyvyšujem tvoje meno, meno Ježiš Kristus Nazarecký na tomto mieste. Nakoniec vám naozaj ďakujem, že ste tu všetci na tomto mieste. Mene Pána Ježiša Krista. A prinášam vám pozdravy od bratov a sestier zo Slovenska. Amen. Budete sunt solo care frales ale Nech ho Boh požehnám našeho brata Milana. Cam asta e chiar să cucite cida slovenki gloria nebeski. Pozbierať peniaze na slávu Božiu. Siame hanci bučake tu multe pučinas. Máme niektoré veci, ktoré máme zaplatiť. No ma žarez vitu ke sako manuška del pe gloria Viete, že každý jeden človek, ktorý dáva na slávu Božiu, sardi buči. nie je to stratená vec. E Biblia penel ke canades pe Biblia hovorí, keď dávaš na prácu Božiu, odel šodel sunt somos pe Boh vylieva požehnanie na teba. Kompa čal ke canades ka bučile de nebeski. No verím, keď dávaš na prácu Božiu, Beba čama na sajlo. ja verím z celého srdca. Ke kanagodi dam ka bučile de nebeski. Vždy, keď dám na prácu Božiu, Odel kadal bud sunt somos dam. mi toľko požehná, Neages, ja dnes sai penav, môžem povedať, que sim o mai bagalo manuș. že som najbohatší človek. Puș masar. Povedz mi ako. Ako? Puș masar. Ako? Che mu gone poto ca se mașcara. Lebo môj plúk je uzdravený, je tu medzi nami. Adopt să mă fac nebude necișane. Možno veľa ľudia nevedia, Pedame mele doctora che sa stemeren. lebo doktor nám povedal, že má zomrieť. Che si aș se tumoro Mal nádor v srdci. Ai vedere doctora che ci si te A tra. doktor mi povedal, že nebude žiť. Nu mă Iesus ci peda. Ale Ježiš toto nepovedal. Iesus peda che si te tra. Ježiš povedal, že bude žiť. A vidíte ho teraz medzi nami. Asta story. A je uzdravený. A kada si mu obarbalimos. A toto je moje bohatstvo. Kada si mu oblesi. Toto je moje požehnanie. Che sosia marosuncomo. Čo je naše požehnanie? Amare šabeka barona. Naši deti, ktoré rastú v Kristu. Kada smo mai baro Toto barona. je najväčšie bohatstvo. Kana ce šabe barona ne krugiri. Keď rastú tvoje deti v Kristu. A te sai che raste pirelka čabuči. Aby sme chceli, aby išla táto vec, Teraz viame Hancovika. aj my musíme niečo spraviť. O Krista resloan la grobuševo. Ježiš prišiel ku hrobke, Kaj manuška pušon Lazarus. ktorý sa volal, bol tam Lazarus. Bulo Lazarus, kar Jesa Bol bolo. mŕtvý 4 dní. Naš čistar neke konike gredenske Nikto knač. nemohol mu robiť. A ja glaca se paro bacha na kudos. A pred tým hrobom bol jeden veľký kameň. Aj, co dele skoce?
Dali ho tam. A șcarge s-a cu Domnul Andrei. A ten mŕtvy tam bol 4 dní. A ieșit să fenelo Iisus. Počúvaj, čo hovorí Ježiš. Muncinoba. Zoberte ten kameň. De manuși gele, ai mișki sa de oba. Ľudia zobrali a dali na bok ten kameň. A vo peda Lazarus. A Ježiš povedal, Lazar, Fuștio pre. vstaň. Ai o Lazarus fuștilo. Lazar vstal. Dar era pușal tu variso. Teraz sa ťa chcem spýtať, So si mai pani buci. čo je väčšie? Te mișki soba, Aby si zobral ty ten kameň, va te mușcavezi de mules. ale aby si zobudil mŕtvého. Negrima mai parige la te mușcavezi de mules. Je myslím, že väčšia práca, aby takto vstal z mŕtvych. Duma odel maglar mica trale manuște care variso. Ale Ježiš pýta tiež niečo od tých ľudí. Mișki sar tu oba, Urobte ten kameň, dajte ho na bok. tu ker o pasebo. Ty urob, čo je možné. Ai me că era o impossible. A Ježiš hovorí, ja spravím, čo je nemožné. Teraz Amen. my Dar ce putea să o ceri? nemôžeme otvoriť nebesa, Numai să ai să mă relovi. ale môžeme dať my naše Ai o peniaze. Iisus putere o A ceri. Ježiš otvorí nebesa. Aleluia! Amen. Aleluia! Amen. Avem mușca să vrei. Poďte všetci vstaneme Ai fugit să mai dai școala. a modlíme sa aj za školu Mai kera să-i fugi. a urobíme ešte jednu prácu. Ca la până mușca să vrei să ai cangerii n-am fel de pojene. Keď hovorím celá církev, nie traja, štyria, Samo că cam asta e všetci, Așule. počúvate. Am aruncat la Jimmy. Náš brat Jimmy, Vosi o casierii la cangeriaco. on je, čo drží kasu. Tom Camela. Kto chce Mai pala cana socială. neskôršie, Tom Camela te del pe buci la școla. kto chce dať na prácu školnú, na školu prácu peniaze, A mea sa cu familia ți-o dat pocel, po my 12 la. každá rodina sme dali po 100, po 200, Că e mult lovere să cădea misia. lebo táto stojí strašne veľa peniaze misia. Dali sme našemu bratovi Jimmymu Tom Camela că dacă tot ai cangerii. a po skončení zhromaždenia, Sivare so că cameste despre bucile de vesti. keď má niekto na srdci na slavu, do cirkvi, Șansa că am aruncat la Jimmy Endisa. dáš našemu bratovi Joma Jimmymu. ca co collection că era sarat. Ale teraz, čo bereme, Žal pe cangerii ca ide ție. na cirkev tu na, De pucinească ceartă. aby sme zaplatili túto sálu, De pucinească o buso ca ea bilo. aby sme zaplatili autobus, ktorý prišiel z Čatamu. Uiteța să samile hanții are să pe pucinească. A keď sa každý pozbierame, všetci zaplatíme. Amen. Am aruncat la Michael din Náš brat Michael Avem te ugim prin lovei. príde sa pomôcť za O peniaze. să terminăm fralma și On je náš brat, ktorý je najmladší, studentolo. je študent, Vosi amaru David. on je náš David, Cinogolo. maličký, Dumazuralolo. ale silný duchu. O să te ugim prin lovei. A on sa modlí za peniaze Samo mi te nas pe gloria de Dumnezeu. a každý deň dá slavu Božiu. Nech ťa nech vás Boh žena. Ayer reabas angacho trono raya de la luz más raya. Ayer de la das tu gloria al último poder. Hoy jamder tu gloria ayer poder. Ayer de la manga de la tu traya de la que tu de la prenda de la de chimor raya. Ando mari hindi los to de la que tu putre de filet de la rayos que poder. Acá que tu timor chores poder. Cachi abra de total parca de shanajer. Ayer de la tanam de shabet koyetu Cima poder, como ni de la de chibuchima dava de la, te putre te filetile rayosque, acá jisitimo de la de chores pe chiberi, cachi abra de dos tan tan de show, andana de Cristos